Takže dobré ráno. Dáme si kávičku, aby sme sa potom Dobré zesrali. ránko, dám kávičku. To je v pohode. Taká dobrá, ale... zase najhoršie, že sa z toho zoserem. No. Nie je úplne dobre. Ona niekto rozbil okno. Veľmi dobre. A teraz Ja tu nemôžem dať tej kávu. káve bude mať halucinácie a srateľné hnácie. OK. Dobre, ty čo chceš? Ti dám, že Dobre, to ja budem bolí. pozerať, čo chce. Zatiaľ neviem, čo chce. Dobre. No, čo má? Chce tie herc. Jaj? Už to berem. Ale pačku ešte. Ale počkaj. Čo? Môžem skúsiť, že či to je anomália? OK. Tak to nebola anomália. Som ti vravel. Nevadí. Doktor prichádza. Ojoj. Áno, my sa oprepačujeme. Prosím, nestrkajte nám ruky do prdele. Dobre, ja zatváram dvere, keby nám niečo chcel spraviť. Aha, dobre, teraz mám supply shop. Aha, dobre. Takže môžeme si To je dobré. kupovať. Pozri. Hej. Nice. Idem si kúpiť. Ja sa z nejakého dôvodu nemôžem proste kúpiť kávu. Aha. Dobre, tak ja si kúpim kávu tu na. Ty hajz. Toho nehaj. Počkaj. Nie. Dobre, tak ho Ja sa nechám. chcem pozrieť na ňo na kamere. Fú, ako sa pozeral do tej kamery. Ide ďalšia anomália. Pozeral sa do tej kamery sa pozeral. Nie, ale točí sa mu hlava. Ešte ťa punžing. A tento je pohode. Nie, to je anomália, pozri sa na kameru. Na kameru sa OK. pozri. Aha. Pravda. Jasné, že pre teba žiadny servis. Pup. Káva je ready, dobre, tak dám kávu. No aj toto môže byť anomália. Dobre, pozriem sa na kameru. Nie, není. Ale to môže byť aj na fotke. Není. To dobre. Niečo není dobré. Prečo? Lebo oko má také rozmazané. Ale sú to iba pixely, takže čo sa môže stať, že? Hej. Čo? Zeber ho? Dobre. Dobre, ja som Kamo, dal. takto vyzerá priemerný pacient, keď skápe na Slovensku. Presne tak. Ukáž kamera. Pohode. OK. Ale počkaj. Či má inú fotku, vieš? To je dobrá. OK. Ale ja som Dobre, reálne berem toho toto, pacienta dám mu hodil posed. oné. Poď. Čo tu je napísané?
typek za chvíľu skape. Ok, dobre, ja idem pre toho typečka. Banditanaka. Banditanaka. Ok, trojka. Dobre. Dobre, potrebujem len také lieky. Dobre, je v pohode. Hej, kam? Hej, jasný CZSK. Prosím, čo je? Že keď je zima, že niekedy cítiš, ako keby ti normálne išlo, že normálne, že špička ľadu takto hore, po Hej. tepny. Počkať. Tuto som, tuto. Aj tak. Hej, iba pozerám na kameru, ale tento je v pohode. Dobre. Vyzerá, že? Modrá. Dobre, ten je v pohode. Dobre, máš X-ray. On má otázniky, tento typek. Áno, tuto je tá... Kamo, máš šťastie, že si nerejectol tú mouse, tohoto škrečka. Prečo? Lebo on nám dá Nie! My ideme na operáciu. No, potrebujeme ťa. Potrebujem ťa. No, to vidím. Dobre. Čiže 45 sekúnd zomrie. Sleep Ancient. Dobre, čo potrebuje? IV drop. Ja to budem robiť, dobre? Ok, dobre. Medicine. Skalpel. Tu je. Orgán. Kde je orgán? Dobre? Transplant. Ok, meso. Medkit. Dobre, ja mu Medkit. berem nožičky. Antibiotika. A nožičky mi bodaj. Dobre. Typek prežil? Áno, prežil. Nice. Dobre, tak nech sa zotaví a my ideme odtiaľto preč. Len tak. Tu má ešte v šestke niekto je. Aj ten potrebuje dry dye, potrebujeme dať IV drops. Hej, dobre, tak ty mu to zanies. Ja idem zatiaľ pozrieť sa tu. Pardon. Tak to typek čaká. Pardon, chlapci, že som si krkol. Dobre. Na Zachránili kamera. sme ho. Pozriem, že nie je anomália. Yes. Je to anomália. Je anomália. Čo Bolo to anomália, pretože sa pozeral do kamery. Jaj, no to je anomália, keď sa pozerá furt do kamery ako šibnutý. Hej. Dobre, čakaj, ja idem ešte. Dobre? Čo chceš? Dobre, ja sa idem pozrieť, či sa nepozerá do kamery. Nepozerá sa do kamerky. Pozrieme sa tu na fotečku. Na fotečku vyzerá v pohode. Dobre, tak ja mu dám takto register. A print message. Počkaj ešte. Keď ide už preč, tak môže sa stále pozerať. Zobrať ho. A rovno do koša. Prečo ho nemôžeme akože spraviť? Lebo potom by skapal. Jaj. Dúfam, že to doktor nevidel. No. Niektorí pacienti môžu vidieť
Jakže ne. Však jasne, že používame, neboj sa. No, Ty že čo si použiť robil? nožík z Baldur's Basic. Ukáž. Good. Good. Yes. Dobre. Jakže ty Best, si best? Nice. Som best. Dobre, čau. Ty neviem, či nebudeš anomália. Je to anomália? Lebo je totálne čierny. A naozaj. Pozri. Hej, hej. Jasný CZSK? No, prosím, čo potrebuješ? Keby som sa mohol slušne spýtať, môžem ti hovoriť kámo? OK, úplne počke. OK. Tak ti treba. Ten bol anomália. Pre Boha Krista. Ty kokšo. Tento Normálne, vyzerá, že je v pohode. normálne skoliosis. Dobre, tento vyzerá, že je v pohode. Len tam vidím kameru, ktorá je úplne nie v poriadku, takže ju idem postaviť. Áno, rozšíbaná. Dobre, Zašíba hungry. kameru som fixol. Čo teraz? Dobre, zatvorím tu dvere. Takže chlapci a dievčnice budeme končiť na Shift 5. Bude, keď chcete, tak môžete si ešte povedať, že či chcete epizódu 3. Presne tak. Máš $100? Ne. Nevadí. Tu je nejaká grcka. Čo? Tu je nejaká grcka. To kde? Však pred našim oným. To bol ten pacient, čo išiel do jednotky? Neviem, ale idem to... Dobre, už to upratal. No dobre. Čauko. Aby si chcel vedieť, je to anomália. Ako vieš? Lebo keď vyplujú one, alebo vyserú tú hračku, Že neviem. Nevyzerá, že bola anomália. Hej, vy tiež ste počuli tú helikoptéru? Hej. Nevyzerá, že by bola anomália. Je to mne pohode. Čo? Tak jakže one? Dobre. Tak ja si myslím, že asi tuto budeme končiť. Prepáčte, že nekončíme na 5, ale... Tak čo sa dá? Čo sa dá už, no? Nevadí. Takže čauko, čauky. Čauko, ja vás potom vás uvidíme pri ďalšom videjku. Ja sa lúčim s Viperom a uvidíme sa na budúce. S vami bol Jasný CSK a Viper a uvidíme sa na budúce. Čauko. Čau.